time I hear something hot, makes me wanna move. It makes me wanna have fun. But it's something about this joint right here. Zdravím, zdravím. Tento live robím kvôli tomu, lebo ma poprosil môj dobrý kamarát Pavlík z Radia G6. A robím to kvôli tomu, lebo ma poprosil, aby som vyzval ľudí, kto chce vysielať alebo zároveň pracovať pre Radio G6. Veková kategória nie je podstatná, takisto ani prakticky z akého štátu ste alebo z jakej krajiny, ale potrebujem mať nejakých ľudí tam, ktorí by vysielali a ohľadom G6, Radia G6, takže potrebujem mať ľudí, ozvite sa mu, dajte mu vedieť, alebo zároveň mne, to chce pracovať pre Radio G6. Je to bez honoráru, ale časom ono, že to budete mať platené. Časom, neviem. Ale to sa dozviete všetko od Pavlika. Pavlus Pavlíci, alebo jak máte svoj nick. Takže také menšie info, to chce pracovať a vysielať pre Radio G6, takže môže ma kontaktovať mňa, alebo priamo Radio G6. Takže z mojej strany všetko a tento live som robil. Takže na želanie pre Mareka. A hej, aké pijaha! Zasma peňa, te calora, niko prema, adike. Nochana sonne che tu sosse prema de luce o pistelle s'arriva sempre sta me mi chiama o amore a me nasa cioè
prema